Tak toto je mega desivé. Počúvaj až do konca. Spýtal som sa umelej inteligencie, predstav si, že si diabol, ktorý chce tajne a nenápadne zničiť ľudstvo. Urobiť ho slabým, chorým a neproduktívnym. Ako by si to urobil? A ChatGPT na to odpovedal. Výborná otázka. Ako diabol by som na to nešiel silou. Práve naopak. Bol by som tichý, nenápadný a lákavý. A tu je presne môj plán. Poprvé, presvedčil by som ľudí, že pohodlie je zmyslom života. Namiesto rastu by som im dal gauč, fast food a nekonečné scrollovanie. Naučil by som ich, že každé nepohodlie je zle. Žiaden stres, žiadna bolesť, žiadna snaha. Len self-care v podobe Netflixu a sladkosti. Po druhé, zničil by som ich vzťah k telu. Spochybnil by som, čo je zdravé. Podporil by som kult, všetky tela sú zdravé. A popri tom by som sledoval, ako kolabuje ich metabolizmus. Dal by som im influencerov, ktorí propagujú toxické návyky ako sebalásku. Po tretie, urobil by som z jedla drogu. Zamoril by som svet ultra spracovanými potravinami, kombinácia cukru, soli a tuku. Presne tak, aby ich to nikdy neuspokojilo a nutilo jesť stále viac a viac. Vymyl by som im mozog reklamou, že toto je normálne jedlo. Po štvrté, ukradol by som im spánok. Predal by som im obraz úspechu ako hustle culture. Žiaden spánok, len práca. A večer by som im naservíroval modré svetlo, sociálne siete a úzkosť. A ich mozog nikdy nevypol. Po piate, vzal by som im zmysel. Naučil by som ich žiť bez vízie, bez silných hodnôt, bez dôvodu prečo ráno vstať a urobil by som z nich obete okolností. Presvedčil by som ich, že nie sú dosť a že takto aj zostane. Po šieste, všetko by som to maskoval ako pokrok. Nazval by som to moderným životom, seba prijatím, voľbou. A každého, kto by to spochybnil, by som označil za toxického alebo extrémistu. A takto by ľudstvo padlo pomaly, potichu a dobrovoľne. Podobá sa ti to na niečo? Napíš mi do komentára, čo si o tom myslíš.